Škoda, že Mišo nemôže zostať. Nepovedal ti, kedy môže ešte prísť za mnou? Ako Michal má veľa svojich starostí, vieš? Akých? To autíčko, potom mi ho vrátiš. Ako, On mi ho dal. doma máš veľa hráčiek. Ale jemu ho vystrojal ocino. A ja nemám ocino, ktorý by mi také vystrojal. Sme s Mišom kamoši. Mišo mi povedať prepáč. To on bol ten pretekár. On ma zrazil. Toto ti povedal? Rozprávali sme sa ako chlap. A čo ti ešte povedal? Trápi ho to. On to nechcel. Môžem si to očičko nechať, prosím. Dobre, tak si ho nechaj, ale najprv budeme cvičiť, potom sa s ním budeš hrať. Dobre? Dneska sa mi nechce. Zlatko, musíš cvičiť.